Vedci sa zamerali na frekvenciu pohlavných... Dobre sme začali, dobre, končíme. Na frekvenciu pohlavných stykov a masturbácie mladých ľudí vo vyspelých krajinách. Je to možné, že toto máte na diplomovke napísané? Čo títo vedci? No, zo štúdie vyplýva, že za posledných 10 rokov sa menej súloží a masturbuje. Podiel adolescentov, ktorí neuvádzajú ani solo masturbáciu, ani partnerské sexuálne správanie, sa zvýšil z 28% mladých mužov na 43% a zo 49% mladých žien až na 74% bez sexu. Vedci to pripisujú rozšírenému prístupu na internet, zníženej konzumácii alkoholu, no... zvýšenej debate okolo sexuálneho súhlasu a identifikácii s neheterosexuálnymi identitami. Toto je jazykový normálne hlavolám. No, tak čo na túto? Takýto detský vtip mi napadol na začiatok, že škód masturbuje, pije vodu a nahlas si opakuje: víno a ženy, to je moja vášeň. A som čítal takú štatistiku, že masturbácia, že to je treba detabuizovať, že to je proste povera, že to je dokonca zdravé a že vraj obzvlášť je to príjemné na verejnosti, a takže netreba sa hambiť, treba zahodiť zábrany a treba... Kde máš tie ruky? Ale dobre si to prečítala, štatisticky naozaj dnešná mladé zlenivela. Kde sú tie krásne časy? Slabé ruky majú. Hovoríš mi z duše. Áno. Kde sú tie krásne časy sexuálnej revolúcie? Čo vtedy bolo, jak to bolo úžasné. Niektorí pamätníci ešte žijú, ale už len kde tu. Ja som išla s mojou rodinou do mojho rodiska a so všetkými deťmi tak... A stretla som jedného človeka od nás, teda z toho mestečka, a povedal mi: slečná, a nechcete si ísť zašpásovať na Oravskú priehradu? Ja hovorím: ale prosím vás, veď ja som odtiaľ, to ja som vaša rodačka, moja mama vás učila. A on povedal: Olina, od rána ma ako si hlava bolí, ja už nerozoznám starú od mladej. Ale naozaj sme teraz prišli na niečo, čo by sme nemali prejsť len ľahkým, lacným žartovaním. Polovica mladých mužov nesexuje a tri štvrtiny mladých žien nesexuje. A ty ako to vieš? No veď tuto je napis 43, 4, ja som 70... myslela, že z vlastne, no nič. Nie. A jak my, príslušníci strednej generácie, sa máme s dôverou pozerať do budúcnosti, keď mládež nevie, čo je dobré. To je pravda. Dajú si čokoládu. Nečakajú nás dobré časy a mladých. No. Nečakajú. Ja musím povedať dve veci k tomu, že ja sa pamätám, keď som bol ešte malý chlapec, tak naša katechetka na náboženstve hovorila, že nemá sturbovať, lebo že z toho sa oslepne. A ja sa pamätám, jak raz môj malý brat chudák mu ho zavolali, že by mu mali preskúšať zrak kvôli očiam, a on tej lekárke tak tým vlastne povedal: ale nie je to tým, čím si myslíte. ono to niekedy naozaj, ako hovoríte, ono to mizne, ten sex. Kedysi človek, akože spamätám, na internátoch to sa nedalo prejsť po tej chodbe bez toho, aby ste si nezapchávali uši. Ja dneska sedím večer v našom byte, večer čo večer aj na vám. Ticho, pustenie a nič, ticho. A raz som po dlhej dobe zrazu tam začul za stenou také, že no, už ju máš? Už ju držíš? No, nie, nižšie. A som konečne, preboha, v tejto našej štvrti sa niečo deje. Že nižšie, no, však už to tam pichni. A ja si viem, že tak už by som asi mal odísť. No. A na to hovorím: ja sa na ten inzulín môžem vyserať. Oni hľadali žilu normálne. Takže vidíte. Ježišmária. Je málo sexu, treba s tým niečo robiť, vážení spoluobčania. Milan hovoril, že by sme sa mali prestať hanbiť za tú masturbáciu, tak jeden pán povedal: naozaj nie je sa za čo hanbiť, ale treba dodať aj to, že nie je ani na čo byť veľmi hrdý. Počúvajte, nám
pre mňa teda vyplynulo z tejto témy iba jedno, nerozkecáva to už ďalej, hej, aby sa nesúložilo ešte menej ako doteraz. Lebo je večer, nie, je noc, tak možno sa niečo dobehne, hej, aj dnes večer, takže ja to už nebudem ďalej naťahovať. Keď sa na nás dívajú, dostanú chuť. Na kvoprovú omáčku s hovedzím. S hovedzím, no. No. Povedala som v úvode, milí priatelia, určite, že toto je vlastne... Keď nás takto uvidia, tak objednajú si ten časopis, že urob si sám. Idem sa rozlúčiť v mene nás všetkých. Spomínala som teda v úvode, že toto je vlastne taká posledná... neviem, jarno-letná sedmička v tejto sezóne. Tak sa vám chcem, milí diváci, v mene nás všetkých naozaj úprimne poďakovať za pozornosť, za vernosť. Chcem vám zase v mene nás všetkých popriať krásne leto, pekné dovolenky, nech vám to všetko vyjde. A ak sa zadarí, tak by sme sa opäť vidieť a počuť mali začiatkom jesene. Takže majte sa dovtedy tak dobre, ako sa len dá.